Takže čaute ľudia, vítam vás tu Valerio pri dnešnom sobotnejšom vydaní Minecraftu. Ako ste si, to som nemal robiť, ako ste si mohli všimnúť, mám na sebe armor, ironový a kožené bodky, vyzerá to štýlovo. Tak. A idem vám to ukázať. Môj sexy malý domček už je na svete s pekným výhľadom na okolitú krajinu. Stromofarma, tam bude dneska ďalšia farma, ktorú si spolu postavíme. Postavíme taktiež cestičky i môj záhon, dajme tomu. Ďalej, toto bude ďalšia farma dneska. Tak sa do toho pustíme. To si zoberiem ešte, to nechám tu takto. Fail. Dobre, tak čo by som vám dneska k tomu povedal? Bude to farma na... Pardon, na obilie. Teda, prvá farma bude na cocoa beansy, teda na kakao. Čiže tuto máme, takto, bude to taká podľa vlastného gusta, ako sa mne páči. Tak ju postavím. No, nevadí, môže byť aj na tomu. Začínam sa stmievať, je mi to, počkať. Dobre, je mi to jedno. Tak to si dáte po 5, pretože mám iba 10 džunglového dreva. Tak, len 5. Tak, potom na to si dáte ďalšie 2 half bloky. Tak, to si spravíte takú kvázi strechu. Takto. Takto. Tak. Dobre. Sem a sem ešte. A môžeme ich posadiť. Dobre, to je menší fail. Takto, už to je dobré, ešte 4. 3, 4, tu by sa mi šíšerky nemali spawnovať. Dobre, tuto bude potom cestička, ktorú si spravíme cikcakovo. Tak. Nie, tam nie. Prepáčte, že sa moc sa mi nerozprávam. Ja z nej nemám o čom, ale chcem si dneska spraviť ďalší diel. Bude hlavne rozstávanie, keďže v prvých 2 dieloch sme v podstate nič nespravili. Tak. Tuto pôjde ešte sem. Schod. A odtiaľ toto urobíme. Takto. Pôjdeme. Kobo. Nie, to nemusí ísť. Dúfam, že mi to vyjde. Sem. Ten. No super. Ten bonus. Ešte len 2 presne. Dobrá lopata. Tuto bude ďalšia farma. To už som hovoril. A idem sa vyspať. To bude vedľa mňa napravo. Miesto pre nejakú dámu, ktorá by sa pričlenila ku mne do Minecraftu, čom sa nepochybujem. Ozaj, bol som ťažiť 30 kociek, z ruditu som naťažil, z redstone, z lapisu na zuby som naťažil 5 kociek, a smaragdy. No nie, tak na schvál, hľadám diamanty, nájdem smaragdy, však prečo nie? Rozmýšľam, či spraviť... Ja nemám zemiaky, spravíme mrkvu a
obilnú farmu. Ale hlavne si dobre plán, to nepotrebujem. Môžeme ísť naťažiť cobblestone. Mám také stone ťaženie. Telefón, ticho, telefón. Trochu stone kolu teraz moc nechcem. Teda vôbec ho nechcem. Takto. Pôjde ďalej. Začínam počuť zvuky z jaskyne. No, dobré, môže byť. 22 kobu stačí. Tak. Čakať hlina sem. Čakať, moment. Dobre, som tu. Takže takto si dáme 5. 1, 2, 3, 4, 5. 7 na dĺžku. 5, 6, 7. 1, 2. Tak. 8, 3, 4. Tak. Nechce sa mi vyrábať žiadne automatické farmy ani nič podobného. Ešte sa budem patlať potom off screen, možno ak budeme na to náladu. Tak. Tak to nemusí vystačiť. Takto. No však jasné, ale mi to nevystačí, však prečo nie? Však to sa môže stať len mne. Stoj! Nie. No, dobre, kašľam na to, idem sem. Poď. To nič, dobre. Vyťažíme zase trochu z toho, pretože si to nikdy neviem vypočítať dobre. Tak. Šprintujeme rýchlo a naspäť. Je rúža. Potrebujeme kvety do záhodu, čo? Taký problém. Spravíme si záhon. Toto spravíme. Fasa. Ďalšiečka takto. Sem. Tak. Jasne, toto som chcel dorobiť ešte. Tak. Ďalších 15, či si dobre vieme, že to nevystačí. Takže to dáme maximálne tak potiaľ. Ešte budem to počkať. 1, sem. Toto budem to ešte dá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10, 11, čiže spravím 2 krát tie briky nepotrebujem. Tak, idem to dorobiť, zabudeme zesmať krompáč, to je absolútny detail, pretože my si to môžeme dovoliť. Keď nám ešte ostane, super, absolútne netuším, čo s ňou spraviť. Ďalej si môžeme vyrobiť novú lopatu. Škoda, že zo smaragdov nie je nič vyrábať, to je bolo dobré. Jasne, toto potrebujem. Stick, krompáč. Lopata. Ja sekeru mám, toto potrebujem, tak, super, môžeme ísť. Ježiš!
Jasné, však to sa stane len mne. Fatal fail. Budeme potrebovať ešte jeden kýbel, spravíme si nekonečný zdroj vody, ktorý je fakt primitívne spraviť. Ozaj, na domček vám ukážem. Také sexy erotické nasvietenie s týmito pumpkinami, ktoré doporučujem. Pokiaľ to máte takto vychytané ako ja. Ale nie. Ešte jeden kýblik chcem vyrobiť, že? Tak, to super. Tak. Tak, točím sa naspäť, to hodím naspäť do česty. A skočíme ku najbližšiemu zdroju vody, čiže asi isto hen tam. No dajme tomu, nemôžem bežať. Takže trošku naplníme žalúdok. Čo to už? Ja môžem... Au! Prasa! Prasátko, Piggy Pop. No nie, jak to chodilo na tom Minimaxe? Pišlamžík, no jasné. Pišlamžík a kamarádi. Toto žlté nepotrebujem. Takže zoberieme si takto. Bežíme naspäť ku našemu maličkému domčeku. Táto hora sa mi fakt páči. Bude sa hodiť aj na farmy, na všetko. Ozaj, to mi pripomína, že by som mohol postupne nejaké kravičky a ovečky zohnať. Čo spravím asi off-screen, pretože neviem, či sa vám bude chcieť na mňa dívať ako tu na weed. Zháňam ovce. Tak, spravíme ho napríklad tu. A bude to taká... Takto. Tak. Sem. Jasne, dobre, funguje. Funguje. Dúfam, že to je také nakrivo. Nie! Choď preč. Tak to je nakrivo. Nevadí, je mi to jedno. Takže v tom prípade zoberieme ďalší kovu. Nie, som to nemal brať. Voda, choď preč. Nie, takže to spravím. Dáme sem, zoberiem. Aha, takže sa toho chcem zbaviť teraz ešte. Takže takto. Najskôr idem ešte naťažiť nejaký kovu, pretože ho budem potrebovať. Nie, spravím to so stone brickou. Kašlom na to. Tak, meč nepotrebujeme. Takže. Takto. Takto to spraviť. Spravíme si. Tak to ešte jedno mi vyjde, ďalšie dve mám potom ešte tam. Takže zase si vykopeme 4. 2, 3, 4. Hop, hop, nekonečný zdroj vody, no už to je rovné konečne. Tak, zoberieme si stone bricky. Nie, dobre. Takto. Nie. No, to som nevychytal. Tak. Teraz budem potrebovať crafting. Začnem sa spievať zase. Tak to rýchlo ubehlo. Čo som povedal, že potrebujem? Jasné, paličky. What the fuck? Dobre, takže potrebujeme paličky. Dobre. Takže takto potrebujem ešte ďalšie.
Takto, super. Nie, to som spravil volovým, že som vedel. Vyspíme sa. Spíme. Sme hore. Takže ideme odkopať. Jasné, takže toto zoberieme. Dobre, super. Počkaj, takto. Nie, potrebujem ešte jednu. Ďalšie styky si musíme vyrobiť, teda ďalšie paličky. Pre tých, čo sú antislovenskí ľudia. Takto. Takže som späť, ospravedlňujem sa, mal som nečakanú prepadovku v izbe. A vyrobil som si styky, vyrobím ďalšie ploty, ďalšie 2 ploty. Tak. Torčky mám. Torčky mám. Práve preto musím ísť k môjmu nekonečnému zdroju vody. A asi viete presne, ako to bude... Presne viete, ako to bude vyzerať. Zase si musia byť ďalšie schody. Idem si vyrobiť schody. Za každým chodím touto stranou, ale keď idem toto je bližšie. Schody. Nemám kobo. Z týchto asi nevyrobím. Či? Jo, vyrobím. Sorry, nevedel som. Tak, schody si dáme. Sem. A sem. Tak, naberieme vodu. Naberieme ďalšiu vodu. Potom to dorobím. 1, 2, 3. Tak. Lagy. 3, 4, 5, 6, 7. Tak. A tak. Sa mi to páči, presne do stredu bude všetko padať, by som tak povedal. Takže v tom prípade si môžeme... Pardon. Mám soplísko. Takto. Necháme si to trochu zavlažiť, potom tam zasadíme. Áno, zasadíme to rovno teraz. Nie. Tak. A taktiež zasadíme aj mrkvičku. Dobre, neskočil som na to. Tak, farma je hotová. Idem už sa venovať tomuto. Tomu sa nejdem venovať, pretože nemám vyrobené slevy. A potrebujem stone bricky. Chcel som nejaký texture pack, ale mám 1.5 verziu. Nechcem zase dávať späť, teda dávať nás... No, nechcem z 1.4 alebo 1.4 7, aby som mohol stať texture pack. No tak, možno to spravím, teda isto to spravím asi. Texture packy sa mi fakt ľúbia, stiahol som si jeden fakt pekný. Netuším, koľko nahrávam, tak preto sme v dnešnom... idem ešte sem. Preto sme v dnešnom dieli nič nespravili. No. Tak si to aspoň toto pozbierame. Tank. Škoda, že to nesvieti.
Čo? To už mám 25. Ďalšie. Tak a tak, super. Dobre. To by bolo. V ďalšom dieli nespravíme nič, lebo budeme pokračovať ešte dneska. Ideme nájsť jaskyňu. Zase osnova. Chcem diamanty. Kamikaze! Čus, lombo. Čo? Ja! Ide po mne s mesom. Jo, s ňou vypadol zemiak. Jo, zasadím si zemiak. Vyrobím si potom enchanting, teda najskôr som si nerobiť krompáč. Dobre, tak teda kašlom na to, ideme... Dobre, bude to na dnes všetko. Rozlúčim sa s vami takto v jaskyni. V ďalšom dieli už budem mať diamanty, isto musím si ich nájsť, lebo ma porazí. Dneska ich nájdeme ešte, vyrobím si pekne meč a vyrobím portál do Nedru. Hustý. Dobre, nesmiem ho zjesť. Dobre, bude to na dnes všetko, lúčim sa s vami diváci. Čaute.